Ahojte, ja som Skoky. Ahojte, Pinči. Čaute, ja som Drejo. V dnešnom challenge budeme hádať mena našich spoluhráčov z mladosti. Ktorý hráč? Peter Bialončík a ja. Dobre, mám. Môžeme utáčať? Ja mám. Pinči, máš? Mám. Môžeme. B je správne. Aké máte, chlapci? Ja mám C-čko. Idem do vedenia, zbierajú. Dobre. Špongíka. Ďalšia. Musím vás nechať vyhrať. Môžeme? Áno. Dalibor Boňák, Michal Vandas, Peter Šišovský. No, tak už to na dvoch mi to bije. No, dobre. No, dobre. Myslím si niečo iné, ale skúsim, no. Môžeme? Máme? Ja som vedel, že to je Majky. Tak kde je Majky? Ja som vedel, že to je Majky. Tak vedel, a prečo si... Ale bol som zmielivo, že nakonec si pekla tu. No poďme ďalej. Môžeme. No táto je výborná fotka. Peter Ulrich, Matej Paločko, Peter Novajovský. Kľudne opisujte, chlapci, keď neviete. Neopasujeme. Máme? No. No poď. Počkaj. Počkaj. No, tá už nič. No, dobre, čo dáme, utáči. C som dal. A ja som tu. Ty, B. Hej, videl som tam ten kus taký, trošku. Ja som, zás som vodil. Som posledný. Marek Hudec, James Livingston, Peter Ulrich. No tak to je tutovka. Dva uši. Môžeme? Nieš! Všetci James, nie? B. Podľa uši, akože čo, že je? No dobre, počujem. Hudy, toto je Hudy. No, tá fuzáty. Peter Bielonšek, Peter Šišovský. Pomôcť, že je to Peter. Hej. Je to Peter. Ej, toto je ťažké. Ešte fúzy ste mu dali. Počkajte ešte. Máš? Nie, ešte. Otáčaj už. A počkaj, dáme. Nie, ešte. Ja myslím, že to je ono, ale skúsim. Dobre, mám. Dobre, trafil som. Máte? A? Hej. Tak kedy poviem ja do úniku? Keď bude tvoja fotka, nie? Táto nebude. No, to je. Basara, Varimša, Livingston. Pravák či ľavák? To viem na 100%. Na 100%. Na tuty. Oči. A dáme... No, skúsme. Trafil si? Násne, veď oči. Á, ja tiež A. James mal vlasy kedy. Tak to akože... Tá nič. Dneska mi nejde. Ktorý hráč? Ale to toto asi... Toto je fotka, ty kokos. Ešte, môže ešte byť tam. Dobre. Náročnosť. Môžem. Zás nič. Máš? To ten je ošikaný. Tak to, sa zahoderaj trošku, kde to musí. No tak vidím, tak čo tam vidím? No jasné, to je vec. Toto je... To je tutovka. Toto keď im hádnem, tá. Ale nie, to môže byť aj iné. Á, neviem, nie som si istý. No. Nič. Čivo? A ja som sa dal osa. Tak veď to suverénne vás bije. Čo? Aspoň dačo ti ide. Vieno, že útočníci. Aspoň dačo ti ide. Toto kto je? Drgo. A to je kde u ťa? Ja, to si ma... A môže aj som to môže byť. Som vedel, presne, si ma dole pomôdil medveďa. No. Som mu hodil, ľudí som dal. Čistý Majk. To som normálne, toto, posledný nejak. A ešte ďalej, že si mal fotku zrobiť. Toto Rudy není. Bo Rudy nechce bol hokej stať nikdy. Valík Búra, ale praváčik. David, preto vidíš C-čko, ne? No poď. Dobre, konečne som trafil.
koniec. Toto som dobrá ovca. Keď som 3 uhádol, dá veľa. Takže dneska jednoznačne Brejo vyhral. Tým, že mu to nie je na lade, tak sme ho nechali aspoň tu trošku vyniknúť a samozrejme gratulujeme. Ďakujem. Daniel, gratulujem. Ďakujem. Keby som sa nenechal toto trošku zmiesta. Do notebooku si celý čas pozerali, keď sme prišli. Vieš, to je presne, to tá mladá generácia, len do telefónu pozerajú, nepozerajú, pár tu do páre.